Připomínám, že soubor činohry Národního divadla Moravskoslezského uvádí premiéru hry Deník mého otce. Dneska je s námi ve studiu televize Pabex režisér, pan Lukáš Brutovský. Dobrý den. Dobrý den. A my si budeme povídat hlavně o tomto tématu. Tato hra zahajuje dramatický cyklus Sousedem. Můžete nám k tomu stručně něco povědět? Co je to za cyklus? Co si máme pod tím představit? Pokud mám správné informace z dramaturgie Národného divadla Moravskoslezského, tak ide o dramaturgický koncept, ktorý sa bude ťahať niekoľkými sezónami a v praxi to znamená to, že Národné divadlo oslovuje režisérov vždy z krajiny, ktorá susedí s Českou republikou a ten režisér alebo ten inscenačný tím z tej danej krajiny si má vybrať titul, ktorý autorsky pochádza práve z tej krajiny. To znamená, že my ako, teda ja ako Slovák, ale v podstate celý inscenačný tým je slovenský, ktorý sme prišli do Ostravy, sme si mali vybrať nejakú slovenskú hru alebo adaptovať nejakú slovenskú prózu. Mm-hmm. Tým ste mi trošku nahrál, proč ste práve vybrali tohleto? Tak to hľadanie nebolo práve najjednoduchšie, pretože sme uvažovali o tom, napriek tomu, že naše kultúry sú si nesmierne blízke a o nejaké blízkosti ako Moravy a Slovenska už vôbec netreba ani hovoriť. Naozaj človek má pocit, naozaj ako keby ako doma sa častokrát cíti túto. Ale uvažovali sme, aký slovenský text by mohol byť aj cezhranične zaujímavý pre toto milie české alebo moravské. No a keď sme tak prechádzali slovenskú dramatickú spisbu, klasickú, tak sme prišli na to, že tam tá ďalej asi cesta nevedie, pretože česká klasika je akoby štruktúrálne mierne na vyššej úrovni, kde tam niekde na vrchole tróni tá Mariša a nosiť drevo do lesa sa nám zdalo byť zbytočné. Potom sme prechádzali slovenskou prózou 19. aj 20. storočia, kde sa nám zasa zdalo, že mnohé z tých vecí, ktoré nás zaujímajú ako Slovákov, sú zasa tak zviazané s tým prostredím slovenským, že zasa by mohli byť nezrozumiteľné. Povedzme, keď sme rozmýšľali o spisovateľoch, ako je Dobroslav Chrobák alebo František Švantner, čo sú vyslovene prózy ako slovenského naturizmu spojené s prostredím až takým ako pohanským, lesným, dalo by sa povedať zjednodušenie, tak to tiež nebolo ončo. A potom sme teda siahli skôr k čítaniu súčasných próz, alebo teda súčasnejších. A pri tom hľadaní sme naďabili spolu aj s dramaturgiou Národného divadla, aj s autorom dramatizácie, s Mírom Dachom, na tento titul. To je momentálne asi chronologicky predposledná novela Pavla Vilikovského, ktorá sa v slovenčine volá Príbeh ozajského človeka, a tuto ale ju uvádzame pod názvom Denník mého otce, a ne Príbeh opravdického človeka. Takže ako si takto, lebo to bol text, ktorý sa nám zdal byť, že práve kultúrne takto československy funguje, on sa odohráva v časoch normalizácie v 70. rokoch v Československu. A okrem toho, že výrazne autor pracuje s deformáciou slovenského jazyka, takže sme pri preklade narazili na tento problém, ako to sprostredkovať v češtine, tak si myslím, že to prostredie a ten príbeh a vôbec to myslenie, tá psychológia hlavného hrdinu je zrozumiteľná aj za hranicou. Ten hlavní hrdina, to je čerstvý čtyřicátník, ta hra se zaměřuje hlavně na některé jeho životní osudy a nějaké měsíce v jeho životě. V čem je zvláštní ten čtyřicátník? Co je u něho jinak? Co by nás mělo bavit na něm? On je zaujímavý tým, že je, teraz to poviem tak schválně paradoxně, že je absolutně nezaujímavý, že to je tak povediac, dalo by sa povedať antihrdina, alebo taký ako netradičný divadelný hrdina, človek vybratý, výslovne vedome od Vilikovského z tej šedej masy, z takého zvláštneho priemeru, pretože my sme zvyknutí, a je dobré, že sa to robí, že, ale už sa toho nakumulovalo aj dosť za ostatné roky, že sa v divadle, vo filme, v literatúre na to obdobie, niekto povie obdobie totality, alebo tak akože nežnejšie, že bývalého režimu, dívame tak kriticky a stále chceme akoby odhaľovať nejaké, povedzme, zločiny tej doby. A Vilikovský sa na túto dobu díva rovnako kriticky a tak satiricky, ale zvolil si inú optiku. Ukazuje myslenie nie nejakého hrdinu alebo vysloveného zloducha, ale človeka, ktorý vlastne okrem toho, že momentálne zažíva krízu stredného veku, takže má pocit, že by mal v živote niečo dosiahnuť, či už v partnerskej oblasti, alebo v profesnej. Než sa spolu rozloučíme, ja vám poďakujem za návštevu, tak jak sa vám spolupracuje s Národným divadlom Moravskoslezským? Ale dobre, ja myslím, nechcem to teraz to tak vyzerá, že to prechválim, ale nehovorím teraz ani o hercoch, vôbec o fungovaní celej akoby inštitúcie.
nedávno sme sa o tom rozprávali so scenografom, kostýmovým výtvarníkom, že máme pocit, že sme prišli do takého nesmierne ako živého, dobre fungujúceho organizmu. Cítime sa tu veľmi príjemne po tej ľudskej stránke, aj mimo divadlo. Máme pocit, že tá Ostrava je nám nejakým spôsobom priateľsky naklonená, dalo by sa tak povedať. Děkuju, doufám, že ta spolupráce bude i nadále příjemná, kdykoliv přijedete tady k nám, nejenom do Ostravy, ale do celé České republiky. Děkuju za návštěvu, ať se vám daří a budu se třeba těšit zase někdy příště. Děkuji. Na viděnou. Dovidenia.